Priatelia, určite ste zachytili snahu pána predsedu Danku, aby skultúrnil, že chce skultúrniť prácu poslancov Národnej rady. Aby z toho svetostánku, ako ho nazval, aby sa nestal nejaký cirkus. Ja s ním plne súhlasím. Našťastie pomenoval aj nepriateľov. Našťastie pomenoval aj viníka, ktorý deštruuje tento svetostánok. Ja som rád, že už konečne vieme, prečo nám bude obmedzené slovo. Prečo nám bude obmedzená rozprava na 20 minút. Áno, tá rozprava nebude obmedzená členom vlády. Tí sa budú môcť vykecávať, koľko len chcú. Samozrejme, ani predseda nebude mať obmedzené. Ani podpredsedovia nebudú mať obmedzené slovo. Poslanci, áno, hlavne opoziční. Tých treba umlčať. Ale ja si myslím, že si to zaslúžime. Ale konečne vieme, kto je viník. A ten bol odhalený. Ja vám ho ukážem. Priatelia, toto je ten viník. Áno, vidíte ho. To sú nohavičky. Nohavičky. Pani poslankyne Ciganekovej. A máme ešte jedného viníka. Ale o to nebezpečnejšieho. Je to zákerný viník. A kvôli nemu si zaslúžime, aby sme boli obmedzení, aby sa otvoril rokovací poriadok. Áno, je to horálka. Je to horálka, ktorá do parlamentu nepatrí. Nie. Ja vám za seba môžem slúbiť a za všetkých našich poslancov, že my už nikdy nebudeme jesť horálky. Ani tajne. A nedám si ju ani s procházkom. Nikdy sa jej nedotkneme. A ja som presvedčený o tom, že s takýmto neduhom a zákerným rozvracačom a deštruktorom našeho parlamentu sa musíme vysporiadať tak, ako sa patrí. A týmto chcem dokázať, že ja budem vzorne plniť všetky náležitosti, ktorý mi povedia tam, aby som zničil tohoto nepriateľa našeho parlamentarizmu a rozvracača tohto štátu. Lebo tento štát si my rozvracať nedáme. Takéto deštrukcie tu nestrpíme. Priatelia, dobre, dosť bolo srandy. A teraz sa pozrieme na to, prečo sa toto deje. Je to zástupný problém a vládna koalícia je vyrušená z nás. Že neúnavne ukazujeme na ich prešlapy. Že chceme nápravu. Že chceme len elementárnu slušnosť. Keď nejaký minister niečo poruší. Však sám Fico to povedal. Do 3 minút bude odvolaný. A povedite sa, čo robí. Čo vystrája. Miesto toho tu máme osobné invektívy na novinárov. Ďalší koaličný poslanec nadáva do... Nechcem povedať čoho. Toto je výsledok. Oni úplne niečo iné hovoria a niečo iné konajú. A týmto nám chcú zavrieť ústa. Prepáčte mi to, horálky, nohavičky, smejem sa. Ale dôležité bude to, že nám obmedzia slovo. Pekný deň.